Ok ľudia, je tento kanál kúsok mŕtvy, tak ho poďme trošičku oživiť. Ale ľudia, čo sa stalo, čo sa nestalo, vy ste to dali, máme 30 odberateľov a to znamená, že vyjde song. Neviem kedy vyjde, ale nebude to nejak skoro. OK, a možno sa i čudujete, prečo nevychádzajú tak často videá. No lebo som sa rozhodol, že už nebudem vydávať každý týždeň aj každé 2 týždne, ale proste bude mi to kúsok trvať, pretože moje posledné video vyzeralo asi nejako takto. Nebudú až tak často vychádzať videá, ale za to budú lepšie. OK, nebudem to už toľko obkecávať, dajte odber, to je samozrejme, dali sme 30 odberateľov, ďakujem a tu nám užite si video. Ja mám Paradise 1v1, to je tá mapa, kde som hral s Tomím 1v1, dáme Republic, ja to ešte dám push to talk, aby ma nebolo počuť a môžem ísť na to. OK, takže myslím, že aj mám mikrofón. To je nejaký úplne tryharder. Aha, ja mám zapnutý crosshair. OK. Ja si ho rýchlo musím zapnúť. Možno sa ma teraz pýtate, hej, jak si musíš zapnúť crosshair? Jo, je to len tak, že používam custom crosshair. Takže tak. Sa ho pokúsim zabiť. OK, malou. Ja sa ho pokúsim teraz zabiť. Yes. OK. Teraz už pôjdem, že budem... Dobre, nebudem vedieť 90-ky. Hopla. OK, tak poď. OK, teraz idem, že... Teraz idem full. Už. Come on, no tak. OK, nevadí, každé, ideme na ďalšieho. To je dosť dobre, toto je práve dosť dobre. Nixír. On sa tu nejak mapuje. Idem akože za ním. OK. OK. Ideme pomaly. Neviem, či ten typek hraje akože full, ale... Hopla. OK, idem už kúsok, že viem 90-ky, ale nie až tak dobré. Teraz idem proste. Akože, že som trolil, že neviem hrať. OK, tak ja teraz idem full. Čis. On robí obskoky. Není špatný. To som ho blankol. Hej, bracho, poď, tu na, choď preč, si na mňa strašne silný. Áno, choď preč. Dobre, ďakujem. Tak buď som zlý, alebo ma to proste nechce. Wings Cold.
You really AFK? Čo je tu? A tu sú XPčka, tu sa hodí na ten nový skin. Zase jaké cukriky. Kamo, ale ja neviem, čo tam robí. Ja ho chvíľku počkám. Ok, pán Zibek je AFK. No way, že ja mám nad ním high ground. Kamo, keď ho zabijem. Tak to si robíš sránu. No to líbim. Teraz už idem, že... A ja s ním chcem ísť vlastne na full. Oh shit. No. Fú. Typek nie je špatný. Ale zase je taký... Mal som ho uhnúť. Ne? Je poznám. Teraz do nás strany, tak nič. Ne. Kúrnik. Hop. Hop, a taký triček, že... Bum, bum. Teraz toto tak obskočím. Tu neurobím... Kúrňa. Ja tu budem hrať asi na high. Aha, on je tam. A prídete? Robíte. Robíte. Tak. Presne tak som to chcel. GG, bro. Ľudia, ja mám takú taktiku, že keď máte ho hej, tu je typek proste zaboxovaný, vám to ukážem. Tu je proste typek takto zaboxovaný a vy máte tieto dve, jak sa to volá, kounu a podlahu, a keď si urobíte takéto okienko, urobíte tento edit a vy máte úplne right hand pick a vy tam viete strieľať úplne v pohode, ale ten týpek, počkajte, ten týpek vás nevidí, lebo vy ste tam. On vás možno vie kusoček hitnúť, ale ináč vás nevie vôbec. Toto je extrémne dobrá stratégia, ale treba sa to že naučiť to robiť. Neviem, to som si sám vymyslel a poďme to mega dobré agent draky. Opa, ja som raz sa to objavil. To je dobrý hráč. Pekne. Ja idem, fú. Ale kamo, to je mega dobrý hráč. Toho neviem, či porazím. Ok, tak toho nedám. Keď ho porazím, musíte dať odber. On je za mnou. Ok. Ja idem tryhardiť. Stop. Musíte dať odber. Dneska by to bolo všetko, keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.